Prakticky na úpätí Vysokých Tatier v dedinke Veľkých Slavkov žije v starej budove bývalej evanjelickej školy zaujímavé spoločenstvo, či lepšie povedané rodina. Rodina Stana a Evy Gurkovcov. Ja som prišiel pôvodne do Veľkého Slavkova ako zamestnanec spoločenstva evangelickej mládeže. Bol som stavby vedúci mládežníckeho centra tu vo Veľkom Slavkove. Aby sme mali odkiaľ riadiť tú stavbu, tak sme zrekonštruovali starú bývalú evangelickú školu zvnútra. A už pri prácach okolo rekonštrukcie tohto starého domu nám veľmi pomáhali mladí ľudia, tínedžeri prevažne z dediny. Postupne sme zistili, že títo mladí ľudia sú veľmi smední po vzťahoch, po skutočnej láske a tiež veľmi úprimne hľadajú Boha. Ďaká Ježiš, ďaká za dnešný deň, ďaká Ježiš, s tebou prežiť ho chcem. V tom roku 2000 v apríli z tej skupiny mladých ľudí dve dievčence prišli k nám s tým, že nejak ako doma nemôžu byť. My sme im vtedy v tom čase pomohli tým, alebo ponúkli také bývanie, že aby skúsili takto s nami tu bývať v našej rodine s našimi deťmi. Vtedy sme mali 3 deti. No a po týždni, ale to bolo stále v tom apríli, prišiel aj chlapec. Ďaká Ježiš, ďaká za dnešný deň, ďaká Ježiš, s tebou prežiť ho chcem. Tak vyrastal som v detskom domove. Po dovršení 18 rokov som sa vrátil späť. Žil som s mamou v rodine. A mama už bola druhýkrát vydatá. Po roku prišiel taký problém, že nás vysťahovali. Proste som nemal kde ísť, som bol na ulici. Žil som niekedy v rodine. A tak som nepocitoval nejakú lásku, nič. A potom som sa spoznal so Stanom. Začal som tu nachodiť. Tu som našiel to, čo som hľadal. Moja matka i môj otec, to sú ľudia, ktorí neboli podmienky na to, aby sa mohol pri nich bývať. Tak som sa ocitol v detskom domove. Zvlášť na to, že tá škola mi dajak nevyšla, tak som musel opustiť detský domov v Spickom Štiavniku. A tak som sa rozhodol, že kvôli súrodencom malým, lebo som ani jedného nevidel, že pôjdem proste ku nim. Moja matka s jej druhom len čakali na to, že kedy proste dostanem ten čiastočný invalidný dôchodok. No a keď som ho dostal, tak som možno len videl tie peniaze 5 minút. Už zo zúfalstva nevedel som čo. Tak som aj cez ten rok spoznal ako Pána Boha a vďaka nemu som sa dostal aj tu. Po 4 rokoch života v turisticko-sociálnej ubytovni u Gurkovcov získali podnájom a vychovávajú tam svojho synčeka manželia Šimkovci. Tak myslím, že keby sme neboli tu u Gurkovcov a nepoznali by sme Boha, tak my dvaja by sme sa nikdy nezobrali. Myslím, že by sme neboli manželia a nemali by sme ani takého syna, akého máme. Dostal som sa tu tak, že proste som sa raz pohádal s mamou, lebo ona začala žiť s cigánom, keď mi zomrel oco a ja som bol ešte taký veľký rasista a nemal som v láske cigánov a raz som ho zbil veľmi, lebo zbil mámu. Akože dosť jej ubližil, zlomil jej nohu a potom ruku, tak som ho veľmi zbil a mama ma poslala preč z domu. Tak som išiel ku Stankovi, že či by ma nemohol tu zobrať, lebo už som ho poznal Stana ako. A Stanko povedal, že hej. Myslím, že s takou láskou nás prijali a môžem povedať, že aj vychovali. Tak ja som bol bezdomovec v Prahe a aj potuloval som sa po slovenských mestách. Nemal som kde bývať. Som závislý na alkohole,
som rozvedený. Pred 2 rokmi stačil jeden telefonát a 51-ročný Milan sa sťahoval z ubytovne vo Svite ku Gurkovcom. Našiel som tú vieru v Pána Boha a v Pána Ježiša. To mi aj pomáha pri prekonávaní závislosti na alkohole. A našiel som tu aj kamarátov. A tak majú manželia Gurkovci okrem 4 vlastných malých detí aj stále narastajúci počet ľudí, ktorých považujú za členov rodiny. Takú najväčšiu silu v tej našej práci má to, že môžu pozrieť trochu do toho, ako to funguje v našej rodine. Že každý z nich, kto chce byť takým ďalším členom tej našej rodiny, tak morálne ho rátame medzi nás. Dobre fungujúca rodina je o radosti, ale aj o právach a povinnostiach. A takou je aj rodina obývajúca bývalú evanjelickú školu. Nie sú tu stanovené nejaké také veľmi prísne pravidlá. Skôr len by sme na to apelujeme u tých všetkých, ktorí tu bývajú, aby sa chovali ako ľudia. Tak bežný normálny deň začína nám tým, že sa ráno zobudíme ako každý. O 6:30 ideme hore do kuchyne, naraňajkujeme sa a začína sa také najnejšie stíšenie. Prečíta sa Božie slovo, pomodlia sa za dobrý štart do nového dňa. A o 8:00 sa potom zídeme všetci, tam sa rozdá práca, sa určí, kto kde pôjde. Tí, ktorí nemajú tú prácu, tak zvykne im naša sociálna pracovníčka vypisovať žiadosti a životopisy, tie profesijné. Oni proste behajú si po firmách a po nejakých inštitúciách, aby si mohli hľadať nejakú prácu. Zjedom je to tak, že raňajky a večere si robia samostatne. Keď nemajú dostatok peňazí, tak im kupujeme suroviny my na tie raňajky a večere. Obedy máme vždy, úplne vždy spoločné. Chlapci sú veľmi ochotní, pomáhajú tiež či v kuchyni, alebo tak s tým varením. Takisto ako máme jednu práčku, tam im periem všetko prádlo. Cez týždeň vlastne určité pravidlá sú aj také, že v tých večerných hodinách do 10:00, maximálne do 10:30 sú tu, pretože na druhý deň pracujú všetci. Keďže ochota pomáhať, na rozdiel od kapacity domu, nemá hranice, chce Stano Gurka rekonštrukciou starého domu vytvoriť priestory pre minimálne dvojnásobok mladých ľudí, ktorí nemajú kde bývať. Uvedomuje si zároveň, že pre ich neskoršie osamostatnenie bude dôležitá aj práca. Veľmi potrebné vidíme zriadiť 2-3 výrobné prevádzky, ktoré by dokázali vytvoriť 20 pracovných miest. Dosť perspektívne uvažujeme o strojníckej dielni, o krajčírskej dielni a o malej skromnej farme, ktorá by slúžila na agroturistiku. Na záver úplne snáď by som chcel poďakovať hlavne Bohu za to, že hlavne v mnohých tých dobrovoľných darcov z celého Slovenska, ale aj zo zahraničia vzbudzuje ochotnú vôľu podporovať túto prácu.